Keď poviem slovo ponožka, blížime sa k cieľu? Ne. Neblížite sa k cieľu. Lebo ja si prvú dávam trenírku, keď sa obliekam. Čo je to podprseka? Z detí som doma. Ja aj rodičia sú to tak nič. Vraj, niektoré podprsenky sú jak balíky od čipsov, že otvoríš a polovička chýba. Neviem, nepoznám. To sú pužabky, áno. Ale zase je to jediná vec, ktorá ťa vždy podrží. Aj sa s tebou pomodlia, keď treba.